Takže čau pri ďalšom videu. Dneska by som chcel ukázať hamaku, ktorú som si kúpil, mám ju už dlhšie a je to v podstate jazdenka používaná od firmy DD Hammock Frontline typ. Výhody si pozrieme potom, keď ju zavesím. V podstate je to taký, dalo by sa povedať, že líder medzi tými kvalitnejšími hamakami. Takže toto balenie je trošku väčšie, ako vidíte, no ale je tu všetko v podstate hamaka, ktorá má dvojité dno, takisto tie vymedzovacie kolíky na sieť, samotná sieť a popruhy, je to v celom takomto balení. Pozrieme sa na nejaké tie údaje. Dôležité je asi váha, 850 gramov, všetne všetkého pozerám. A dĺžka lomeno šírka, čiže 2,7 x 1,4, to je taký štandard pre jedného. Nosnosť odhadujem tak 200 kg to udrží. Je to predimenzované a je to kvalitná hamaka s dvojitým dnom, tak sa poďme na to pozrieť bližšie, aké má výhody. Takže zavesíme ju veľmi rýchlo, ona tam má také popruhy, dosť také divné a väčšina zákazníkov, ktorí si kúpila túto hamaku alebo podobnú tejto firmy s týmto systémom zavesenia, si to prerobila. No, v princípe sú to nejaké takéto dva popruhy, z jednej strany ide, z druhej strany ide. No a podľa výrobcu je to jednoduché. Párkrát omotať. No a potom spraviť jednoduchú mašličku. Asi kvôli tomuto málo ľudí verí tomuto typu závesného systému. To isté spravíme aj na druhej strane potom následne. Jednu stranu máme, ideme na tú druhú. Keďže je tenší strom, tak dokážeme to viacejkrát obtočiť. Malo by to lepšie držať. Klasická mašlička. Riadne natiahnuť. A sieť ako taká nám v podstate drží. Máme tu ešte na vyšponovanie sieti. Sú to také gumicuky, ktoré sú tam ustavané. Jeden je na jednej strane, druhý na druhý. A môžeme ich veľmi jednoduchým systémom použiť, čo ukážem. Ukážem asi aj detail. Ten gumicuk a môžete ho hociako v podstate natiahnuť veľmi jednoducho. Ja som použil takýto kolík, dal vnútornou stranou toho očka
Drží nám to. Sieť je natiahnutá. Takisto to spravím aj na druhej strane. A je to. Ešte ukážem tie vymedzovacie tyčky, tie sú super. Nejako tak aj v detaile. V balení sa nachádzajú samozrejme dva kusy a v podstate sú to ako stanové kolíky. Takže dva kusy. A skúsim nejako zobraziť ten detail. Ono to tu má jednu dierku. A je tu spravená z takého materiálu taká šachta. Rozmýšľam, že bude lepšie, keď to povolíme na teraz, aby sa nám lepšie s tým pracovalo. Vlastne je tu jedna dierka a je tu spravený taký tunel, dalo by sa to nazvať. Do tej dierky to vložíme. Občas treba tomu pomôcť, aby sa to vyšponovalo a nezaseklo kde. Spravili veľmi dobrý a podľa mňa jednoduchý systém. Tuto nie je na konci žiadne očko. Tuto keď máme to očko, tak to vyšponujeme ako sa dá a vlastne strčíme to tiež do tej strany, lebo to očko je trošku nižšie pod tým okrajom. Potom iba došpanujem, tak ako som ukazoval. No to isté spravím aj tu. Zase mal som to spraviť predtým, tak to si musím učponovať. Zase máme tu jednu dierku, do ktorej dáme tú vymedzovaciu paličku v podstate. Vymedzí nám ten priestor, aby sa tá sieť natiahla. Mohli sme sa v nej trošku pohybovať. Takže je to. Toto zase naspäť dopneme jednoduchým systémom. Sieť máme postavenú. Tu vidíme, že ako je to došpanované. Vidíme ten systém, že som to vlastne iba dal dookola, pritiahol a tu to drží na nejakom takom, na nejaké také tyčke alebo konáriku. Takže veľmi rýchla, intuitívna stavba.
Čo je výhodou hlavnou tohto hamaku je vlastne, že má dvojité dno. Čiže vy sa núdzovo dokážete v podstate dostať do tohto spodného a týmto vrchným sa zakryť. Skúšame to. Snáď ma to udrží. Vyzerá, že nie. Takže dá sa to aj takto použiť. Ale pôvodne je to myslené na to, aby ste si tam dali nejakú termoizolačnú vložku, či už karimatku, deku alebo niečo iné, čo samozrejme izoluje a je mäkké, lebo tak budete na tom aj ležať. No tých suchých zipsov mohli aj viacej dať. No ako je to už staršie jazdené, tak tie suché zipsy úplne až tak nesedia. Takže dvojcestný zips na obidvoch stranách samozrejme. Aj vnútri, aj vonku. A vrecká, či už pri nohách, alebo pri hlave. Takéto dva kusy. Radšej by som zobral niečo vrecko, aby som mal bližšie. To je to vlastne pri nohách. Jedno, druhé. A takisto aj toto pri hlave. Teraz využijem tú hlavnú komoru, vrchnú. Môžem dať rozmýšľať, že aj nejaký záber znútra. No, táto hamaka nepatrí úplne medzi tie priestorné. A mi zdá, že Didi Hammock vyrába nejakú takú novinku XL, neviem čo, názov úplne neviem, ale pozrieme sa aj vnútri. Takže takto nejako to vyzerá vnútri, tie vymedzovacie tyčky tam celkom dobre držia. Ono zase nie je to až také ťažké, tých 850 gramov si myslím, že na taký komplet spací systém, hlavne na leto, je super. Plus ešte keď prirátame karimatku, tak je to jedno z najľahších spôsobov na prenášanie a prespatie v prírode. By som bol povedal komfortne, myslím. Samozrejme dá sa aj počirákom, ale tam už ten komfort nie je bohviaký. Takže takto nejako to vyzerá vnútri. Tu sú ešte nejaké také očká, možno na zavesenie nejakej karabíny, na nejakého svetla, ale je to také spartianské. Ale táto frontlineka od Didi Hammock je dosť obľúbená. Takže takto to asi nejako vyzerá. Škoda, že tu nemá niekde v tejto polohe nejaké tie
vrecka a nejaký ten mobilovo, ako sa ja budem dočahovať úplne tu, kde mám nohy, alebo možno ešte za hlavu, hej. Ťažko povedať. No a keďže sú už teraz tie večery trošku studené, ja som si už tak dávnejšie, možno 2 roky dozadu kúpil výsku, tento nafúkovací madrac. A hlavne som ho chcel z dôvodu, tu máte rozmery 58, šírka, dĺžka 195, väčšina výrobcov, či už aj značkových, neznačkových, tak robí do 185 alebo 183 tak nejako, a už ako náhle je 195, čo je moja výška, čo potrebujem, tak už to predávajú ako XL s obrovským rabatom. Takže táto je krásna, takej zelenej, aj keď bolo písané, že modro-čierna, či aká farba, ale už som asi farboslepý, ale mi sa zdá, že je to taká zelená. A čo bolo zaujímavé, bola asi okolo 15-16 eur v nejakom výpredaji, tak som si ju hneď kúpila, aby ste videli, aký je to malý balíček. Neviem, či ešte tam ináč predávajú. Lahúčke, fakt to, neviem koľko to má, 200 gramov, 250, možno aj to nie. A spolu s týmto, s touto hamakou, frontlineom, tvorí výborné kombo, tak ja ju skúsim nafúkať a predviesť, že vlastne na čo je ten dvojité dno určené. Poriadne dole. No to má vlastne dva také poistné ventily. Najprv dáte úplne preč ten a fúkate v podstate do takej diery na husto ako sa dá, potom dáte tento menší a tam treba viacej fúkať, ale to už len tak na dofúkanie. V podstate je to jednocestný ventil. Ako vidíte, je to dosť dlhé, no, v podstate dlhé ako ja. Máme 196. Takže takto to nejako vyzerá. Tu máme ten ventil. A vlastne vytvoria sa nejaké to takéto izolačné vankúšiky, ktoré izolujú ten vzduch. A plus ešte ako vy ležíte, tak izolujete v týchto medzerách ten vzduch, čo ostane. Takže super, a za tie prachy výborná vec. Dáme si to buď do hamaky, ale dáva sa to väčšinou takto dole. No potom treba opatrne nasadať. Som ešte taký detail pozrieť. Treba opatrne do toho nasadať vlastne. Takže zalepíme to a rozmýšľam, že si tam tých suchých zipsov dám spraviť ešte viacej. Takže to len tak, aby bolo. A teraz je vlastne finta v tom dobre do toho nasadnúť, aby vám to neutekalo po zadku. Takže väčšinou si to ja do stredu dávam. Hlavne pri tomto otáčaní vám to môže
ujsť pod zadku. No je to citeľný komfort, že mi neťahá od spodku, ale ja keď spím, tak sa zvyknem prehadzovať niekoľkokrát za noc, takže pre tých ľudí, čo sa radi prehadzujú, je tá hamaka trošku taká obmedzujúca a vždy väčšinou prejdú na spanie na zemi, alebo v stane, alebo v nejakom bivivaku. Ale cíti normálne, ako to izoluje a zahrieva mi ten chrbát, že mi neťahá vlastne od spodku, lebo hamaka má tú nevýhodu, že tá časť chrbátu, väčšinou kríže alebo čo, je natiahnutá v podstate na tú látku a tady vám pekne prúdi studený vzduch. Ráno sa potom z tej hamaky ani nepostavíte. Takže je to super táto nafukovačka, čo som kúpil v Písku. Samozrejme originál si môžete kúpiť a nejaké underblankety, to sú nejaké také, vyzerá to ako spacák, ale taký tubovitý, alebo kokon sa to volá, ktorý si vlastne navlečiete na spodok tej hamaky, s tým, že necháte medzeru medzi tým najnižším bodom tej hamaky a toho underblanketu, nejaký taký, aby vám to izoloval, lebo ako náhle sa to dotkne s tým materiálom, prestane to izolovať, ale lacnejšia verzia v podstate je táto karimátka a plus spacák, len vliesť z spacáku do hamaky, to chce ešte väčšie umenie ako toto a v podstate tam už ťažký je ten pohyb, neviem aký, ak je ten spacák väčší, menší, ešte vás to viacej obmedzuje a ste tam nejako ako v trúhle v podstate, tak tí ľudia, čo spia v jednej polohe, je to super, ale pre mňa ako keď mením polohu, tak je to také obmedzujúce, ale dá sa to. Ďalšou výhodou, ako som spomínal, tej hamaky je to, že si môžeme spraviť v podstate len takú nejakú moskytieru, tropiko. Niečo na tento štýl používajú aj armády, či už britská alebo francúzska v tých svojich kolóniách, kde je veľa komárov, je teplo a môžete ležať na zemi. Konkrétne tento model Frontline má síce tú dvojitú hamaku alebo tú látku, ale nie je nepremokavá. Na stránke výrobcu môžete nájsť model, ktorý má aj tú látku nepremokavú, čiže dá sa použiť aj v nejakom vlhkom prostredí. Tento Frontline sa dá použiť iba v nejakom takom suchom. Nejdem tu veľmi ležať, lebo je tu rozbijané sklo a jedno s druhým, len aby ste vedeli, že ako to je, aby som to videl. Takže má detaľ nejaké zblízka. Ja by som to videl skôr na nejaké vodácké výlety v okolí Dunaja, kde sú tie. Takže videl by som to v okolí na nejaké výlety vodácké v okolí Dunaja, kde je tá piesková pláž, dokážete si spraviť takéto tropiko aj z hamaky a spať v podstate na zemi. Použijeme na dopnutie, alebo môžete to nejaký konár. Vlastne ja som použil na spevnenie popruhy, tu sú drevené kolíky. Ono na každej strane to má takéto nejaké očko z popruhu, zhruba v tejto polohe. Jedno, druhé, tretie a štvrté to dopnete a potom vlastne vypnete pomocou týchto lán, tých gumicukov z toho tropika. Aj nechcem tam veľmi ísť, lebo je tu samý bordel sklo, tak aby som si nezničil tú hamaku. Ale ako vidíte, dá sa použiť aj na spanie
na zemi, takže multifunkčná hamáka od firmy Didi Hammock. Nie sa čo čudovať, keďže sa tomu venujú dosť dlho a sú veľmi populárni a takí lídri v podstate, že sa týka týchto hamák a cielt. Takže si tam iba leziete a otravné komáre vás nebudú žrať. Treba nejakú tú izoláciu dať pod seba. Bude to OK.